Čaute všetci, tentoraz som si zobral na paškal hru Rogue od Epixu z roku 1983. Je to verzia na DOS a je to naozaj starúčka hra. Jedna z najstarších dungeonov vôbec. Táto hra používa vlastne ASC2, čo je vlastne anglická skratka pre American Standard Code for Information Interchange. To znamená americký štandardný kód pre výmenu informácií. Je to taká tabuľka. Ide o vlastne takú kódovú tabuľku, ktorá definuje znaky anglickej abecedy a iné znaky používané v informatike. Takže to sa používa na vlastne tie symboly nepriateľov a aj na vašu postavičku. Celá hra je vlastne generovaná. Si tu iba napíšem meno. Hudbu, ktorú máte možnosť počuť v pozadí, je nie je z hry, nie je z tejto hry. To je samozrejme, keďže vtedy neexistovali také soundtracky krám. Je to soundtrack z hry Baldur's Gate a jeho datadisku Tales of the Sword Coast. A vybral som tu preto, pretože tu nie je žiadne pozadie a naozaj sa tu niečo hodí, nejaké takéto temnejšie, aby to malo atmosféru. Aby ste sa nenudili pri tejto hre, keďže hra je naozaj obťažná a ťažšia než hociaký simulátor, keďže dáme si tu ovládanie a máme tu toľko značiek a toľko kláves, s ktorými môžeme niečo robiť, že naozaj nejednému hráčovi jednoduchších hier, ako sú akčné hry alebo športové, by sa naozaj zakrútila hlava. Tak. Ako som už povedal, celá hra je generovaná. Je tu 26 typov monštier, tie nie sú generované, ale náhodne sa objavujú v dungeonoch. Čiže tieto monštra sú charakterizované písmenkami. Buď tu môže prísť nejaké esko, čo je snake, čo je had, alebo iné monštrum, ktoré budeme môcť vidieť neskôr. Pohybujeme sa normálne šípkami a keď prejdem po nejakom predmete alebo peniazoch, tak ich zoberiem. Existuje ešte aj krajšia grafická verzia. Toto mám čierno-bielu, dal som to preto, aby to mal ten správny retro nádych. Aj keď paradox je to, že som zapol hudbu, modernejšiu vlastne. Tak. Pozrieme si inventár, máme nejaké jedlo, modrý potion, modrý nápoj, ten neviem čo robí, možno nám pridá nejakú manu, ale mana tu asi nebude, vidíme tu len strange, čo má je sila, nejaké hitpointy a level, po prípade zlato a armor. Teraz máme nejaký ring mail, čo nám poskytuje armor class 5. Neskôr môžeme nájsť lepší, ale výmena brnenia je naozaj zložitá vec, to vám poviem. Tak, ešte si tu musím. Musím si tu nastaviť ovládanie, môžem vám ho ukázať. Mám ho tu. Vlastne v takomto dlhom poznámkovom bloku zapnuté. Ja by som nemusel preklikávať stále do F1, do menu, aj keď tam nemám všetky klávesy. Tak, ďalej máme macek, čiže palcát nejaký, 1+1, ktorý máme v rukách. A krátky luk, 32 šípov. Môžem si dať hneď luk, klávesou V, dvojité V, dáme si shortbow. Tak. Pomaličky sa blížime nejako veľa ich tu je. Fú, tak toto bude rýchly koniec. To je myslia vážne. Tak. Strieľa sa pluskom, potom sa vás to opýta, ktorú direction, ktorý smer si chcete vybrať. To si vyberte klasicky šípkami a dáte šípky. Ojej, zabili sme ho, ale je tu ďalší.
Tak, tak toto bude rýchly koniec. Ha. No výborne. Ešte nás niekto zmrazil. Nejaké ľadové monštrum nás zmrazilo. Takže toto môžem hneď ukončiť. Toľko monštier som naozaj nevidel ešte. Create score file. OK. Tak, vytvorili sme si score file. 15 goldov. Aha, boli sme zabití Kestralom level 1. Takže. Dáme si to ešte raz. No a hneď na začiatku nepriateľ prvý. Zase si premením luk. Ajajajaj. Ľadové monštrum nás porazil za ďalší hit point. Ale my sme ho zabili. A získali sme rank Guild Novice. Nejaký začiatočník. Myslím, že máme viacej hit pointov. 16. Mali sme 12. Ha, sú schody dole. Takže... keď nás niekto bude naháňať alebo na nejaká horda nepriateľov, môžem sa im schovať. To je výborné na útek. Dobre, tuto nikto nie je. Monštra sa zvyčajne zvyknú objavovať po miestnosti. Po čase. Bčku. Ty čo si zač? Skúsim na teba vystreliť. Pico. Bat. Netopier. A ten bude jednoduchý. Keby som ho vedel trafiť, sakra, uhol sa mi. Ice monster dole? Oh shit. Dvaja nepriateľia ma napadajú. Ale ice monster je celkom jednoduché. Ono má iba zmrazovacie učeň. Zmrazovacie kúzlo, ktoré nás môže na nejaký krátky čas zastaviť. Náš pohyb aj útok. Tak. Mám nový rank, mám rank, že učeň. Sakra, traf ho, dobre. Ďalší bat, nejako veľa tých batov. On sa uhýba, parchant. Je mrštný. Ale tiež je slepý, už mám iba 17, 16 šípov. Tak si premením macek. Tak, hneď sme ho zabili. Idem si pozbierať vyhodené šípy. A čo to tu máme? Scroll. Nejaký zvitok. Nazvaný Gu Zavlou Jezus. Jezus. Môžeme si ho prečítať. Čakať, ako to bolo? Ako to bolo? Pozriem sa. Takže prečítať zvitok. Aha, R-ko. Read, jasné. Prečítam ho, nič. Nothing to read. Tak, mohol by som ho vyhodiť, ten zvitok, ale zatiaľ si ho nechám, keďže ho mám v inventári. What the fuck, nejaký bat tu bol, nejaký netopier. Dobre, poražili sme dvoch netopierov, stále máme prvý level. Aj keď som už zoťal hlavu asi 5 monštram. Oh, Kerbal, you don't hit the Kerbal. Kerbal swings and miss you. Dobre, zabili sme Kerbala. Aj keď neviem, čo je to za monštrum, tu máme nejaký potion. Vermilion potion. Keď pôjdeme doprava, tak tam sa dostaneme späť. Tam nechcem ísť. Oh. You are injured emu. A hneď sme ho zlikvidovali. A
už sa nám darí zlikvidovať rýchlejšie nepriateľov. Máme modrý potion 110 goldov, zelený potion. Poďme sa pozrieť do inventára. Mohol by som ho vypiť, aj keď neviem čo robí, asi nám dá. Dá nám životy. Tak, môžem sa pustiť do ďalšieho podlažia. Tu sú schody. Ešte sme tu stretli Emu. To nám nerobí žiadny problém. Kerbal by nám mohol robiť problém. Sakra. Á, dobre. Zlikvidovali sme ho. Potrebujem sa trošku uživiť. Skúsim si pojesť some food. Yuck, this food taste. Journeyman. Sme cestovateľ. Máme 31 HP. Zase nám zvýšilo HPčko. A stále máme rovnaký level. Dobre. Môžeme ísť dole. Alebo hore, inzertom. Fú, tu je temno. Temno. Jaká obria miestnosť sa mi nepáči. Vôbec neviem, či som v nej sám, alebo či tu je nejaký nepriateľ. Našli sme Emáka. Budeme ho volať Emák. Dobre, zlikvidovali sme Emáka. Sú tu tri smery, pôjdem najskôr týmto dolom. Na juh. Poviem jednu zaujímavosť. Táto hra bola spomenutá aj v knihe 1001 hier, ktoré si musíš zahrať skôr, než zomrieš od Tonyho Mota, takže je naozaj slávna. Aj keď 99% mladých ľudí, ktorí sú zaťažení na nové hry, tak ju nepozná. Ani ju nebude hrať, keďže je graficky nejak neatraktívna. Čo sú ďalšie schody? Hore alebo dole? Počkať, delete. Search for something hide. Aha, ja som insert. Find something. Direction. I see no way down. Aha, tak to je cesta dole. Sme na druhom podlaží, dole. Idem sa pozrieť ešte týmto smerom. Je tu jeden netopier, to zlikvidujeme hneď. Šípy. Nie, macek. A macek už máme. Macek. Môžeme ho skúsiť použiť. Gečko. A je to obyčajný macek, my máme lepší, takže si zase prehodím. Na macek 1 plus 1. Kerbal, ten dostane. Dostaneš, tu máš. Peňažky poberieme a ideme späť. Natrafili sme na netopiera ďalšieho, netopíráka. Na Batmana. Ktorého sme zlikvidovali jednoducho. Ice Monster. Dobre, to tiež padlo za vlasť. Môžete vidieť, že niektoré miestnosti sú osvetlené a niektoré sú takéto temné. A temné miestnosti ja nemám rád. Spadli sme do pasce. A táto pasca nás poškodila. Stratili sme dve hitpointy a ešte tu Ice Monster, ktoré nás bude strieľať určite. Sa bude musieť vyhýbať jej strelám a dostať sa takto blízko. Keď je takto blízko, tak už nás nezamrazí. Môžeme útočiť. Tak. Myslím, že sme sa dostali do ďalšieho dolného podlažia. Sme sa prepadli. S-kom si uložím hru. Dúfam, že sa mi uložila, ale aj tak mi nebude na nič, keďže tu uloženie nejako nefunguje, keďže tu máte jeden život. Snake, to je had. Dúfam, že mi nedá jed na mňa. Dobre, zlikvidovali sme ho, ale už som dobrodruh. Už mám rank dobrodruh. Výborne. Ďalší strieborný potion. A Snake, ktorý sa veľmi pomaly pohybuje, čiže
My sa dvakrát pohneme, on iba o jedno poličko. Každý ten nepriateľ má isté vlastnosti. Silný útok alebo rýchlosť pohybu, bečku. Je to bat. Toho sa nemusíme bať. Orange potion, už by som mohol niečo vypiť. Tak. Vypije nápoj kvečko. Tak, čo je na dnešnom menu? Aký nápoj si dáme? Topa, silver, orange, green alebo vermicelli. Dám si silver potion. Čo mi to pridá? You begin to feel better. Že by sa nám zvýšili height pointy. Ečko. Emu skapal. Zatiaľ sme tu videli len asi 3 alebo 4 monštra. Celkovo ich 26, ako som už povedal na začiatku. A ešte som nepovedal, že kde sa to nachádzame. Nachádzame sa v kopke skazy. Originálne nazvaná The Dungeon of Doom. The Dungeons of Doom. Tak je to správne. Tak. Safra. Nič nevidím, ale niečo je tu na zemi. Toto som ešte nevidel. Čo to máme? Some food, jedlo, výborné. A ďalší zvitok nazvaný Lat Yai Yauga. Takže read, dáme si ďalší gečko. Ako si čítal, zvitok zmizol. Čo sa stalo? Cítiš, ako keby ťa niekto sledoval. Fúha. What do you call to it? Dáme... Pezdingu. A už mám level 3. Cítiš, ako keby ma niekto sledoval. No, už mám zimové mriavky hneď na tele. Tak, tu sme boli. Môžeme ísť ešte hore. Ďalší potion si vypijem v ďalšej miestnosti, keď do nej dorazím a vypijem všetky zlé bytosti z nej. O, nejaká dlhá chodba. Dobre, nikto v nej. Našli sme scroll nazvaný Pezdingo. Asi ktorý sme vyhodili alebo vyčarovali. Môžem ho skúsiť ešte prečítať raz. Háčko. Aha. To je nejaké podivuhodné kúzlo. A schody dole, výborne. To potrebujem, to som potreboval nájsť. A tu sa bude dať dostať dole, Ice Monster. Padlo za vlast, ešte môžeme ísť hentam dole. Dúfam, že nikoho nestretneme, ale máme dosť HPčok. But. Ten si nás evidentne nevšíma. Oh, nejako kľúčku je borec. Tak netopiera trafiť. Takéto je nejakej jaskyni. Ak máte dobrú predstavivosť, tak je to hra pre vás. Naozaj si tu môžete predstaviť hocičo. Hociakej kvalite. Tak. Skôr než pôjdem dole, vypijem si nejaký potion. Kvečko. Dáme si topaz potion, dejčko. You suddenly feel much more skyfall. Oh, už sme fighter, už sme bojovník. Dostali sme o 4 hit pointy viac. Je výborné. Takže je z nás bojovník. Neviem, či tu sú nejaké kúzla. Minule som tu našiel nejaké vantky, ale nevedel som ich použiť. Teraz si myslím, že sa používajú zčkom. Čiže zap with a wand. Tečko môžeme niečo hodiť. Alebo zo seba hodiť. Throw something. A tak ďalej. Je tu toho naozaj veľa. No, vypil som potion a teraz niečo poviem, ďalšiu zaujímavosť, ktorú som si o hre zistil. A vieme, že táto hra je malých rozmerov, má v prepočte nejakých 54 kB. A tak sa teda vošla pohodlne na disketku,
a tým pádom bola voľne šírená pirátmi, a nie len pirátmi, normálnymi ľuďmi, ktorí si a spolužiakmi, ktorí si jednoducho menili disketky a hovorili o tejto hre, aká je božská, ale ťažká. No a autori sa preto rozhodli dať do hry protipirátsku ochranu, ale oveľa štýlovejšie, než to robia dnes, keď vám pokazia celý zážitok a pokazia ho hlavne tým poctivým ľuďom, ktorí si kupujú originálku. Ak ste teda mali pirátsku verziu, mohli ste ju hrať, no dostávali ste od monštier 6-krát viac poškodenia, takže bola v podstate hra nehrateľná. Čiže predstavte si, že bat by vás, nejaký netopier by vás poškodil za 2 a na prvom leveli by vás to zranilo 12, boli by ste mŕtvi, museli by ste hrať od znova. Hra by sa teda stala, hra sa teda v tom prípade stala veľmi ťažkou až nehrateľnou. A keď ste zomreli, tak mali ste na náhrobku napísané, že odpočívaj v pokoji, softwarový pirát, bol si zabitý proti pirátskou mafiou, že je to dnes už úsmevné skôr. Dobre, ideme dole, bez zbytočných kecov. O. Nie že o, ale o. To bude, čo to bude za monštrum? Straží tam nejaký predmet? Fúha, ja sa obojím. Čo to je? Oko? Fúha. Ono to vyžralo ten peniaz, zastavilo sa to. Tak toto je nepríjemná situácia. Naozaj sa obojím. Nechoď. Idem preč. Peniažky si zober, nechaj, ale mňa nechaj. Tak. Stratilo sa nám z dohľadu. Dúfam, že nás nebude prenasledovať. Fúha. Možno by som mohol na ňu zaútočiť, ale naozaj. Bojím sa. Oh, bat. Ten nám nič neurobí. Batov sme zabili. Jo, potion to raise level. Topaz. Aha, dobre. Ideme si ho vypiť. F-ko. Oh, už sme warrior. Teď sme boli len taký bojovníček a teraz sme už naozaj Skyfall warrior. Riadny bojovník. Rozmýšľam, čo robia tie ďalšie potiony, ale nechcem zomrieť napríklad na otravu, keby som nejaký vypil, pretože naozaj neviem efekty. Ospravedlňujem sa za to naozaj, keďže toho používam veľmi často. A dúfam, že sa vám to, že som tu dal taký soundtrack kvalitný a výborný, že sa vám to páči, že je to spríjemnenie tohto, dá sa povedať, gameplayu, let's playu, alebo ako to nazvať. Tak, sú tu ďalšie schody dole. A tu je slepá ulička, alebo môžete to považovať za nejaký zapadnutý tunel. Ak ste hrali už nejaké to RPGčko, môžem ísť ešte hore. Alebo tady. Emu je slabý už teraz, ja už som warrior, ja už nemám problém s nikým. Ani s týmto šupakom. Emu tu prišiel, vyžrať. Vyžrať moju mŕtvolu, ale uvidel, že som porazil Kerbala, tak si to už rozmyslel a skápal radšej. Ďalší Emu, Emak, Kerbal. Kestral sa dosť rýchlo pohybuje. Trošku mi to pripomína Daisy, aj keď to nechcem s tou hrou pripomínať, keďže je nového dáta vydania. Tento očko tam ešte stále sedí. Čo to je? Idem to zabiť? Aha, dúfam, že to nebudem ľutovať. Ork? To je ork a ja som ho zabil jediným seknutím, a tak nie seknutím, keďže mám macek, ale takým buchnutím po hlave, asi som mu prihodil krvácanie do mozgu. No. Čo bude v tejto miestnosti, temnej, hnusnej, škardej? Hobgoblin. A Hobgoblin je vlastne väčší brat goblina, je to niečo ako druhá trieda.
alebo keby ste povedali o... Nechcem zbytočne prirovnávať. By sa to mohlo zvrtnúť. Zvrhnúť teda. Ajme do ďalšieho podlažia, ktoré je opäť temné. Pomaličky budem preskúmavať. Snake. Serious snake. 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 O, dvaja hadi. Sakra, nejaký sú... To nie je snake, to je slime. A ja ho asi nezraním, lebo mám macek. Sakra. Že by som išiel na ďalšie podlaže hneď. Idem na ďalšie podlaže. Fú, hobgoblin. Dobre, zabili sme hobgoblina. Slime mold. Tak, môžeme si niečo pojesť. Ration of food. Tastes good. Ujej. A hneď vstup na ďalšie podlaže. A orka sme hneď porazili, keďže sme silný bojovník. Ha, dobre. Zvýšime si level. Topazovým potionom. Tak. Už sme rogue. Konečne sme sa dostali na level hodný tejto hry. Rogue je niečo medzi assassínom a thiefom. Dá sa to tak povedať. Sakra slim. Nechcem slimaka. To nie je slimak, ale to je... Ak ste hrali napríklad Maiden Magic... Uberám mu niečo, sakra. A hej, zabil som ho. Hej. Ďalšieho som zabil, výborne. Tak, nakoniec mi moc neubrali. Neviem, ako sa tu dostali, či sa tu respawnili. To je ďalší slimák. Toho som pokýlil. A prázdna miestnosť, môžem sa aj hneď vrátiť, ešte tam sú dva smery, ktorými sa môžem vydať. Oh, ork. Konečne aspoň tu sú nejakí noví nepriatelia. Neviem, či mám zjesť ten slime mold, či ak sa to volá, molds, tu slime molds. Tak zatiaľ to nechám tak. Neviem si zabiť orka. To je nejako váha. Neviem prečo na mňa nezautočí. A on asi strážil poklad. Čo som to vlastne dostal? Že mám toho naozaj veľa. Luk ani nepoužívam. Skúsim si prečítať ten scroll. Ičko. Your maze glows blue for a moment. What do you want to call it? Blue maze. Macek. Aha, pridalo nám to plus 1 bod. Tak to si môžete všimnúť. Takže náš macek bude silnejší, voľa silnejší. Výborne. Tak ideme na ďalšie podlaže. Neviem, koľko ich tu je. Je ich tu určite veľa. Dokým asi neskapeme, to môžeme ísť na ďalšie podlaže, ale ešte to tu preskúmam. Hobgoblin. A toto je čo? Piece of armor, takže našli sme nejaký armor, scale mail. Uvidíme, či bude lepší. Môžeme vyhodiť ten náš nastávajúci. Ičko. A jočko si navlečeme. Nie. Jočko. Plus 1 ring mail, plus 0 scale mail. Tak je asi horší, takže si ho musím dať späť. Takže jočko. Oh. Práve keď som nemal na sebe žiadny armor, žiadne brnenie, tak ma napadol ork. Sa môže stať len mne.
riadne dlhá chodba. Rattlesnake? What the f... Nový nepriateľ. Ty vole, on je riadne silný. Fú, budem musieť ísť späť. Ale nakoniec som ho porazil. Rattlesnake-a. Mám malo hapeček, idem si sa nájsť. Aby sa mi to rýchlejšie obnovovalo. Tak, krásne sa mi to obnovuje. Kentaur? Fú. Oh shit, Kentaur. Kentaur, ty vole, ten je silný riadne. Budem musieť využívať... Idem... No ak sa dostanem k tomuto, ak sa dostanem takto, takto, k tým schodom, tak dúfam, že mu zmiznem. Naháňa ma Kentaur. A ešte tu Ice Monster, tak toto som v prdeli som. Ak zabijem Ice Monster, zabil som ho. Takže ešte mám nejakú šancu zmiznúť, sakra. Tohto musím nejako prešprintovať. Aj 16 HPčok mám. A už sa mi obnovujú nejaké svoje HPčka, takže ja sa tam dostanem. Super. Naháňa ma dve monštra. Fú. Dúfam, že nepôjdu za mnou, to by som skončil naozaj biedne. Takže takto Kentaur, čo? Rattlesnake. No, Rattlesnake je tiež riadne monštrum, riadna beštia. To je krtko potkal, no. Dá sa povedať z Falloutu. Kam mám ísť? Fúha, budem asi musieť hľadať nejaké miestnosti. Esko, že by? Esko. Počkať, Esko. Search. Hľadaj. Tu je, dvere. Našiel som dvere. Oh. Dobre, slimáka som zabil. No, tak tu ďaleko som ešte nebol, vážne. Á, po schode, schody dole, výborne, ideme. Ork, a mám nejaký spear, mám kopiu, vráciu, môžem hádzať, ale myslím, že nie, keďže mám macek. A ten macek mi vydrží do konca hry. Leprechaun. A Leprechaun bol slabý. Your pulse feels lighter. Čože? Čo s môjim pulzom? Ďalší Leprechaun. Dal by som si nejaké potiony. To je Ice Monster. Easy. Ho, čo to je zač? Aquator. Your armor weakers. Ha, Aquator mi znižuje armor, ale asi nebude silný. Zatiaľ mi nič neubral. Dobre. O koľko mi znižil armor? Minus 2. No, dúfam, že mi to nezostane. Že mi to tak nezostane, keďže... A ešte mám jeden armor. Slepá ulička, skúsim hľadať dvere. Kentaur, dopredole, Kentaur. Skúsim ho dať. A, ja som ho zabil, ja som porazil Kentaura. Level 9. Rattlesnake. Skúsim použiť ten potion, Vermilion. You can't move.
You can move again. Takže to je paralýza. Skúsim Ečko. Wait, what's going on? Takže confusion je orange a purple. To čo bolo? Niečo som si tu vyčaroval, to je možno môj snake, hento, čo chodí dole. Je to možné. Aha. Pohybujem sa nejako blbo. Som pojedol confusion, potion. Niečo ako keby ste si toho moc vypili a potom išli domov pešo. Snake, Sivirus, Sirius, Snake. Dobre, mohol by som ísť už na ďalšie podlaže. Idem tam. Zombie? Aj tu je zombia? Fúha. A zombia nebola nejaká ťažká. Ďalší scroll. Háčko. Your hands bind the glow red. Red hands. A čo mi to dalo? Kto vie? Ork. Jednoduchý. Orkovia vždycky stražia poklad. Nájdu si poklad a neútočia na vás. Ale čo je za hudba? Aha. To som nechcel. Moment. Tak, premenil som hudbu. Teraz vám hrá hudba z Witchera 2. Kompilácia. Ďalšia. No, už to hrám dosť dlho. Už by som chcel aj skapať. Idem do ďalšieho podlažia. Tu nič nie je. Slepá ulička, slepá miestnosť. Zombia nám môže byť ukradnutá teda. Aj Rattlesnake, aj keď nám čosi ubral, ale moc nie. Ubranili sme sa. Yeti? Čo tu robí Yeti, sakra? Ten bol tiež jednoduchý. Ďalšie podlaže, jupí. Akvátor, ktorý nám znižuje armor. Sakra, koľko máme? Stále minus 2. Už sa z toho stala armor class 2. Bear trap. Pasta na medvede. Chainmail. Môžem si ho premeniť hneď. Tak. Máme Bandit Mail a dáme si Chain Mail. Tiež je minus 2, si robíte srandu. Ďalšia pasta na medvede, budem si musieť dávať pozor na tieto pasce. Máme nejaké potiony. Máme healing, to je silver. Si môžem nechať pre prípad núdze.
Zopakuje informáciu F4. To potrebujem. Brass Wand. Máme nejakú Wandu, takže môžeme vyčarovať. A máme aj Lead Wand. Takže to skúsim použiť na nejakého nepriateľa. Keď nejakého stretneme. No už som hladný. Takže niečo pojeme. Ďalšia pasca, samé pasce. Skúsim to na tohto borca použiť. Bčko. No, poškodil som ho. A nič moc. Kentaur, Kentaur nie. Nejako veľa nepriateľov tu už je. Čože? A tam bol nejaký portál, ktorý ma premiestil na začiatok. Quagga, fúha. Quagga nás nezabila. Troll. Oh shit, troll nie. Nie. Aha, trolla som stretol. Aspoň som padol za vlasť a... A statočne. Nazbieral som nejakých 1062 zlaťakov. Bol som zabitý trollom. A tak. Takže ďakujem vám za pozornosť. Toto bol krátky Let's Play z Roga z roku 1983. A možno ešte natočím ďalší diel. Uvidím podľa toho, či sa vám to bude páčiť alebo nie. Takže v ďalšej časti alebo v inom videu sa opäť vidíme.